Takže názorne si ukážeme pravidelný servis klimatizácie značky Inventor. Odporúča sa robiť servis minimálne raz ročne. Ideálne je k tomu pristúpiť vždy po letnej sezóne, po skončení letnej sezóny. Počas sezóny sa totižto klíma najviac využíva a ak chceme, aby fungovala aj v ďalšiu sezónu kvalitne, prípadne ak ju chceme využívať v zimných mesiacoch na kúrenie, tak sa stáva tento pravidelný servis súčasťou údržby. V prvom kroku zložíme vrchný kryt vnútornej klimatizačnej jednotky a vyberieme prachové filtre, ktoré neskôr umieme vo vode. Ďalším krokom je dezinfekcia výparníka vnútornej jednotky špeciálnym dezinfekčným sprejom. Ďalej ešte otestujeme prietok kondenzu, a to tak, že do vnútornej jednotky lejeme vodu, kde spravíme väčší tlak vody ako pri samotnom kondenzovaní pri chladení, a to nám dopomôže odstrániť z kondenzačnej hadice nečistoty a prípadne hmyz. Nakoniec vnútornú jednotku kompletne vyčistíme od prachu a prejdeme na vonkajšiu jednotku. Na vonkajšej jednotke sa zameriame na skontrolovanie chladiva, jeho tlaku a teploty pri maximálnom zaťažení. Vyčistíme túto jednotku a tiež sprejom vystriekame výparník. Prakticky jednotky poskladáme a týmto máme ročný servis spravený.